svojom živote zmeniť množstvo vecí. Je výnimočná v mnohých oblastiach, ale v jednej z nich vyniká naprosto odlišne, a to je to, že ona vám to povie, pretože ja som ju poprosil o to, aby vám zdieľala ten svoj príbeh v rámci LR, aby zdieľala svoj príbeh, ako to s ňou bolo, a výnimočná je v jednej jedinej veci. Všetci ste dostali papieriky. Všetci, každý z vás ste mali na stoličke papierik, kde bolo označenie takého obchodného modelu, ktorý budem ja v mojej poslednej časti vám doporučovať. A táto žena ako samoživiteľka s jednou dcérou nabrala odvahu, nabrala ten smer, rozhodla sa, pochádza z najbohatšieho regiónu Slovenskej republiky, z okolia Košic, alebo teda z Košic, z Gelnice, z najbohatšieho regiónu. A napriek tomu sama si postavila hlavu a bolo to, myslím, že možno v septembri alebo v oktobri, keď si mi zavolala, minulý rok to bolo, no jasné, ale mi zavolala a ona hovorí, ja sa chcem učiť od vás, ja chcem s vami proste spolupracovať a chcem s vami začať, tak sme sa dali dohromady a ona opravdu sama vám tú story povie, dnes žije v zahraničí, ale minulý rok dokázala ako samoživiteľka, žena, s ktorou osud sa proste mnohokrát nehral, dosiahla pozíciu vlastne 4 21-kových skupín. Je to obrovský úspech. Je to obrovský úspech nielen pre ňu, ale je to obrovský úspech pre celé LR, že dokážeme meniť ľuďom život, samozrejme mužom, ale je množstvo žien v Čechách a na Slovensku, ktorí si na tú zmenu neveria. Množstvo žien, ktorí keď ostanú sami z nejakého dôvodu, že ten partner proste možno nevyšiel, možno nebol ten pravý, ja neviem čokoľvek, tak hľadajú rôzne odpovede, chodia za všetkým možným. Ona si tú odpoveď našla v LR a urobila výsledok. A ja už by som spoločne s vami veľmi rád privítal na pódium skvelú ženu, matku, vynikajúcu manažerku a verím, že nepovedala posledné slovo s tými 4 21-kovými. Barbara Arenderšová. Ja vás povídam. Váška, a odovzdám slovo. Tak, si ešte odložím taký môj darček, ktorý som si doniesla do zahraničia. Tak, ešte to šikárko. Máme tu od ratávačku. Áno. Tak, krásny deň želám všetkým. Ak by som náhodou kričala, prepáčte mi to, alebo upozornite ma na to, pretože, tak ako povedal pán prezident, LR určite plní všetky vaše sny. A jedným z mojich najväčších snov bolo žiť v Egypte a podnikať z pláže. Je to úplne úžasný pocit, proste ležať notebookom na pláži a plniť si svoje sny, komunikovať s mojimi lídrami, s mojimi manažérmi a so zákazníkmi, takže tento sen som si splnila. A som matka, ale moja dcera má 21 rokov, tak ak by tu boli nejaké mamičky, ktoré by si mysleli, že moja dcera má 3 alebo 4, tak to nie. Takže splnil sa mi tento sen a stále keď sa vraciam tu na Slovensko, tak moje deti mi to ako kebyže nedávajú a to je jasný signál, že mám sa rýchlo vrátiť späť. Tak, chcem sa vás opýtať jednu vec. Kto je tu taký začiatočník? Ruky hore rýchlo, nemám veľa času. Super. Máte najlepšiu východiskovú pozíciu. Kde je pán prezident? Aha, on je dobre. Tak, môžem hovoriť, že pretože ja som tu pred 10 rokmi, bolo to v oktobri 2014, kedy som sa zaregistrovala v rámci LR. Nebola som oslovená tak ako pani country manažerka, pani riaditeľka naša, nejak na biznis alebo vôbec. Ja som zo zdravotných dôvodov a dnes, keď som to počúvala, že možno si aj myslíte, vy začiatočníci, že iba ten môže uspieť, kto je v odzovkách invalid u nás, lebo Marketka to, Mišo odviezla ho záchranka a tak ďalej. Tak nie je to vôbec pravda, ale viete čo? U mňa neexistujú nejaké negatívne veci. Ja z každej negatívnej si urobím pozitívnu. Čiže môj nejaký... Takže moja cesta v podstate začala takto. Ja som bývala fitnesska, teraz nevidno, dcera mi hovorí, mamka, už nemáš pás, kedy si vedíte, takže nevidno to, ale venovala som sa športu, vyštudovala som telesnú výchovu, psychológiu.
No a mala som vážny úraz chrbtice, bola som 3-krát operovaná a hrozilo mi, že ostanem na vozíku. No a takto som tu sedela na začiatku, keď som sa zaregistrovala a každý hovoril o tom, že už máme 5 registrácií, už som na takom poste, ja som mám 12 000 bodov tento mesiac a je 24. A ja si myslím, pre Boha živého, 280 bodov, či koľko malo 6 litrov aloe, ako ja urobím 12 000 bodov, alebo 24. Hej, takže bolo to pre mňa ako, možno si kladete aj vy túto otázku. Je to tak? Ako urobím tých 4 000, ako získam to prvé auto a tak ďalej. Je tu kopec strachov, je tu kopec blokov, je to normálne. Hej, každý sme obeťami svojich rodičov, takže bohužiaľ, ale každý sme boli z nejakej stránky ponižovaní. To nie je zlom, ale tak robíme to najlepšie pre naše deti. Ale tak je to odtiaľ. Hej, ale detstvo už je za nami, takže schodme sa a ideme dopredu. No a ja v podstate, to je moja figúra, potom čo ma postavili na nohy. Bola som predtým vlastne registrovaná v iných firmách, pretože nevedela som chodiť a jednoducho potrebovala som to telo dovyživiť. No a bohužiaľ, ale to nefungovalo. A ešte jedna otázočka, je tu nejaký lekár? Super. Takže, keďže som ja predtým pracovala vo farma biznise, takže môžem vám povedať jednu vec, že najmenej imunite rozumejú farmaceuti a lekári. Nehovorím o lekároch, ktorí zachraňujú životy, ale tí, ktorí by mali liečiť. Pretože mne povedali v 30-ke, že to nevadí, že proste ste invalid. Veď koľko je 30-ročných, čo sú na vozíku. A ja som si povedala, že ja to nevzdám a že nájdem niečo, nejaký spôsob, ako v podstate pôjdem dopredu. A táto fotka tu tiež nemala byť, takže poprosím aj moju štruktúru, alebo Mišku sleduje moja dcéra, takže aby to nebolo na Instagrame, pretože ona mi takisto zakázala. Ona ma sleduje, taká malá? Áno, nie, ona už má 21, ale to bolo vlastne v období, kedy vlastne ja som mala ten úraz a som povedala, že musím sa postaviť na tie nohy, pretože vysvetlíte takémuto dieťaťu, že mamka nebude chodiť, bude na vozíku, ja neviem, nebudeme mať čo jesť, pretože z farma biznisu ma vyhodili. Robila som manažérku pre najväčšiu sieť lekární a keď robíte obraty v firme, tak samozrejme, že je to OK. Ak jednoducho máte nejaký úraz alebo niečo sa vám stane, tak potom vás vyhodia, alebo už ste nepoužiteľní. Hej, takže pozor na to. No a vysvetlíte tomuto dieťaťu, že jednoducho mamka bude na vozíku, nebudeme mať peniažky a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. No a ja som potom prišla na kliniku do Viedne, kde mi lekár povedal, všetko máte dobre zoperované, ale máte 0 vitamínov, 0 minerálov. Preto ak ešte niekto je tu z vás, kto nakupuje v lekárni, alebo chutná aloes, just náhľad, forever living a Herbalife, to tak vám pošetkám, tak poprosím vás, aby ste to prestali robiť. A do lekárne poprosím, iba keď Curaprox-kefty potrebujete, hej? Takže asi toľko. Takže ono to v podstate zišlo z toho, že všetko je OK, ale ja mám nedovyživené telo, ako hovorila Marketka, ale mi to nefungovalo. A ja hovorím, ako je to možné, keď ja stovky eur mesačne z môjho úžasného platu 500 eur dávam práve na dovyživenie môjho tela, aby som to jednoducho zvládla chodiť. No a potom prišla moja sponzorka, ktorá jednoducho ma zaregistrovala, ja som jej neverila, asi rok ma prehovárala, som povedala, že v živote nedám 180 eur za 6 litrov kaktusu vo fľaši, myslela som aloe. A potom prišiel štartovací seminár a lekársky seminár. A tam som pochopila, že som úplne niekde inde, v inej firme, ako som bola dovtedy. No a na tom štartovacom seminári som tak doplo, že ja vlastne to, čo príjmam pre seba a robím mi to OK, lebo ja som po nejakých 3-4 mesiacoch nabehla naspäť na nohy a začala som pomaličky chodiť, rehabilitovať kovačov a tak ďalej, tak som zistila, že fakt LR je niečo luxusné, úžasné a zistila som, že ja vlastne nemusím fyzicky robiť. Fyzicky, viete, kto je fyzicky, ale môžem byť bohatá, lebo to bol môj sen od malička. Hej? Ja som chcela byť stále ako teta Vierka, za chvíľu vám to ukážem, kto to je.
Lekársky seminár bol úplne skvelý. Ja som fakt si dala na to ako blázon. No a na tom štarťáku nám ukazovali aj takéto fotky. A ja som sa vtedy zľakla, lebo ja som to poznala. Ale mnoho ľudí to tam nepoznalo v tej sále. A ináč, pán prezident, neviem, či prišokuje, to sú vaše slajdy. A ja som tie slajdy tu na schvál použila preto, aby ste videli, že aj staré veci niekedy fungujú. Hej? A že teraz je nová, síce online doba a tak ďalej, ale že aj staré veci sú v podstate fajn. Takže to sú pána prezidenta slajdy, držte sa ho, on z vás urobí prezidentov a prezidentky. Ak budete vy chcieť, samozrejme. Takže toto tu je realita fixného príjmu, takže vám niekto povie, že robíte v pyramíde, hej, tak to je zamestnanecký príjem, ako nič proti zamestnancom, ale ja viem, že každý z vás úspeje po tejto prezentácii. Takže takéto fotky tam boli, tak som sa bála. No a čo mňa najviac vytrhlo zo stoličky, bolo toto. A ja som si povedala, že wow, ja keď som tam videla Silviu, Mišku, hej, moje kolegynky, tak som si povedala, mňa najviac fascinovalo ani nie tak tých 6 000 eur, ale to, ako oni žili. Vystúpili z Mercedesu, ohaknuté, voňavé, krásne, vyžehlené. Proste išiel z nich pokoj, išiel z nich kľud. Lebo peniaze sú len energia. Peniaze je síce papier, ale prečo to robíme? Preto, aby sme boli spokojní. Krásny dom, dovolenky, tam môžem ísť, tam môžem ísť. Hej, čiže pre tú spokojnosť to robíme. A ja som si povedala, wow, to je úžasné, 6 000 eur. Hej, vtedy to bolo asi 7, ale to je to asi aj 7, ale dobre. No a bolo to v roku 2014, takže toto som si vytlačila a všade, to máme, vidíte na chladničke, povedzte sa pýtať, čo tam máš, ticho buď, to ešte za chvíľu uvidíš. Takže, čo sa týka vlastne tohto bonusu, alebo tohto slajdu, všade chodí so mnou a ja som povedala, že nikdy sa tejto predstavy nevzdám, pretože viem, že je to možné. Keď to dokázal pán prezident a ostatné baby, tak to dokážem aj ja. Mala som proste obrovskú vieru. No a tu je tá pani Vierka. To bola vlastne jedna naša známa a ja pochádzam z rodiny, ako to mám povedať, nie chudobnej, ale taký ten stred. Ale teta Vierka sa dobre vydala. A ona nás vozievala auto a ona mala stále nové auto a viete, to auto tak krásne vonia a mala na ruke pravej náramky. A ona keď radila tie rýchlosti, tak tie náramky tak štrngali. A ja som si povedala, že ja chcem byť jak teta Vierka, také detsko som bola malé, a ja raz budem mať tiež také auto a tam mi budú štrngať tie náramky. No, takže vedela som, že chcem to dokázať sama, tak som si to možno aj pritiahla do života, pretože môj manžel sa rozhodol, že proste pôjde inou cestou akože rodinou, ale to je v poriadku. Takže, ale moje dieťa sa prebudilo, keď som videla Michelle slide. Vtedy som si uvedomila, ja idem byť teta Vierka. To bol ten motiv. A čo chcem týmto povedať? Možno pôjdete odtiaľ, ako ja, keď som išla z toho budovacieho semináru, som mala také ramená, jak Janoš Soták, najlepšie pripravená majstrovstva sveta. Ale jedna vec, že máte sny, čo sa tu teraz dnes rozprávalo, keď cieľa a tak ďalej, ale druhá vec je to, či ich aj zrealizujete. Hej, to je s tým chudnutím. Preto v mojej hlave stále je úspech, viem, čo chcem, za čím idem. A to by mali byť vaše tie motívy. Oheň vo vašom srdci musí pre niečo horieť. Pre niečo. Ak nehorí, len tak tleje, tak treba ho proste rozfúkať. Čiže, kto sedí v kostole a očakáva, že z neho bude dobrý človek, ten môže kľudne sedieť v garáži a čakať, že z neho bude auto. Čiže treba proste mať motívy, nasnímať sebe, ale treba aj ľudia čo makať. Ja som začala v krásnom období 2015, ešte 18 minút, super, takže v 2015 roku podmienky ideálne,
hej, akože super, rozvedená s malým deckom, furt to dá čo chce, furt to len reve a tak ďalej. Zdravotne nie veľmi dobre, no a diaľnica, wow, akože kopec zverí a tak ďalej, akože poľovníctvo funguje, ale ľudia, nie veľmi bohatý kraj. A tak som si povedala, že ale však, OK, ja to dám. Mám tu vierku v srdci, chcem to dokázať, tak to určite zvládnem. Tak som začala. Ale poviem vám jednu vec. Ani my nie sme LR. My sme len ľudia, ktorí spolupracujú s tou najlepšou firmou, aká sa nachádza vôbec na tejto planéte, kde mám prieskum trhu urobený. Takže či už v rámci marketingu, alebo proste produktov, kvality a tak ďalej, neexistuje lepšia firma. Ale všetko závisí od vás, od vášho postoja a to, ako jednáte s ľuďmi, aká energia ide z vás. A či to robíte srdcom, alebo vyslovene iba pre prachy. A tam je ten rozdiel. Pretože pre mňa LR je záchrana môjho života. A toto odovzdávam ďalej. Čiže mňa nezaujíma ma, kto má aký názor na LR. On sa len stretol s nesprávnym človekom, pretože my máme takú tendenciu ľudia. Máme veľké uši na somariny. Ale keď máme počúvať ľudí, tak tomu, čo chce riešiť hemoroidy, brnkáme kľúčami od Mercedesu po nose. A ten, kto chce jazdiť v Mercedese, tak mu liečíme hemoroidy. A tam proste prichádza ten moment, kedy ten človek stretol som sa s LR, nie, ďakujem, tú šancu už som mal, nechcem. Čiže treba počúvať a treba klásť otázky. Ja keď som získala prvé auto, tak môj ex-manžel sa ma opýtal, to koľko ľudí si už ojeba brala, že máš nové auto. Podpora bola nenormálna, neskutočná, z rodiny, z každej strany, proste to bolo neskutočné. Takže som bola stále čierna ovca rodiny. No a takto potom išlo postupne ďalej. No a ja som stále chcela takto stáť tu na pódiu a červený koberec. A keď sme mali v Brne, v Ostrave, niekde všade, tak sa odovzdávali tie veľké diplomy. Bronzový, organizačný manažer, strieborný a taký. A ja som si predstavovala, ja tam už pôjdem po tom červenom koberci. Hej, vízia bola. 2020, COVID. V 2020 roku som dosiahla pozíciu organizačného manažera, aj bronzovej organizačnej manažerky. No a koberec červený bol akorát doma. Bola som z toho akože dosť nešťastná, no a potom začala aj online doba. Dielnica online, pre Boha. Hej, čiže to boli pre mňa časy, kedy som si povedala, keď teraz ja nezaberiem, čo povedia moji ľudia, moji lídri, moji manažeri a tak ďalej. Tak ja som sa začala učiť veci a tak ďalej. Z každej strany na internete to vyskakovalo LR Jožko, LR Ferko, LR Ďurko, si myslím, Pane Bože. Dobre, zvládneme to, nič sa neboj, predávaj seba, predávaj svoju dušu, svoje srdce pre LR, nepredávaj proste produkt ako taký. No a moje obavy sú stále. My sme mali taký rozhovor, predtým, než ja som odchádzala do zahraničia, som sa normálne bala pánovi prezidentovi zavolať a oznámiť mu, že ja sa chcem vlastne presťahovať. A keď sme si tak volali, tak to bol hodinový rozhovor, na neho v živote nezabudnem. To je fakt najúžasnejší motivátor, aký len môže existovať. Hej? Takže no mi povedal, jasne, máte ciele, vízie, choďte. Ale nie, že budete hneď za 5 minút počúvať jemné melódie. Hej, to myslel, že nie si na koláku, že to. Ale on nevedel, že už jemné melódie tam hrajú. Ale dobre. Takže mňa v podstate všetky tieto strachy, možno ich poznáte, že máte obavy, čo bude, ako bude, čo povedia iní. Existenčné problémy. Stále sme to aj rozoberali, proste stále som sa bála, že nedokážem uživiť tú cenu. Že čo keď to nezvládnem, čo keď mi to nepôjde, čo keď zlyhám, čo keď, hej a stále čo keď. Čiže je úplne normálne všetci, čo tu sedíte a ste na začiatku. Vy to zvládnete, ak máte ten motiv, ak máte oheň v srdci, na 1000% áno, to vám tu sľubujem. Ja som to zvládla z mojej pozície, matka samoživiteľka, neskutočná podpora z rodiny, z okolia a tak ďalej. Takže určite áno, toto, čo je tu,
Je normálne a ja si tieto otázky kladiem aj v mojej pozícii teraz. Príjmite ten strach, príjmite tie obavy, neprúďte proti ním, príjmite to, poďakujte dohora, že ste šikovní a ono ten úspech príde, keď budete tlačiť na pílu, jednoducho v živote to potom nevíde. No a neviem, či niekto pozná príbeh Ceruzky, ale bolo to na Instagrame a mňa to proste veľmi, veľmi nadchlo. A to je presne ako náš život. To sú naše životy. Predstavte si takú ceruzku, každý ju pozná. Táto ceruzka má takú prvú fázu a to je ostrenie. Hej, aby bola užitočná, aby ste s ňou mohli napísať niečo, tak musíte ju z času na čas zastrúhať. Gelonici hovoríme strúhať, hej, ostriť ceruzku. Myslíte si, že pre tú ceruzku to nie je bolestivé? Skúste tam strčiť prst do toho strúhatka. Je. Ale to je presne náš život. Že my prechádzame rôznymi situáciami. Nikto, ani pán prezident, nemal život, že na obláčiku. Hej? Proste aj on určite prechádzal rôznymi fázami. Ale pozor. To, či budete úspešní alebo nie, závisí aj od toho, čo vysielate do vesmíru, akú energiu dávate zo seba, čo ukazujete ľuďom a či vôbec chcete ten úspech. Strach, obavy to blokujú, ale vaše srdce musí horieť. Takže nebojte sa toho. No a to ostrenie, to sú tie boľavé situácie, ale to sú vlastne príležitosti, naše výzvy, pretože tie nám budujú charakter a takisto aj náš rast. Ďalej, na druhej strane tej ceruzky je guma. Už to neprepadne so mnou. Táto guma funguje ako oprava nejakých našich chýb v našom živote. Každý robíme chyby. Každý. Ale tieto chyby sú tu na to, znovu sa vrátim k vesmíru, lebo on vás skúša. Zaslúžite si ten úspech? Jedna prekážka, druhá, tretia, piata, desiata a tak ďalej. Veď koľko ja som urobila všelijakých magorstiev počas mojej kariéry. Skvelé vzťahy, muži extravagantní, hej, emočne som bola na dne, proste úplne celé zle. Proste na to mohol ja samozrejme. Ale tieto chyby, nikdy som sa nevzdala, stále tam bola tá vierka v tom mojom srdci. Takže nikdy som sa nevzdala a opravila som tou gumou tie veci, ktoré som pokašľala. Takže vôbec si nerobte hlavu z toho, že vám niekto povie nie a vy ste zlyhali. Vy ste nezlyhali. On proste tú príležitosť nezobral, lebo nezobral. OK, možno príde na budúce. Hej, za vami on sám. Ale berme, ak sa poučíme z tých našich chýb, berme to ako príležitosti na zmenu, že to urobíme na ďalší krát lepšie. Ďalej. Zanechávanie stopy. Na to, aby tá ceruza bola užitočná, píše svoj príbeh na papier. Tak ako každý z nás, ktorí ste tu, píšete svoj príbeh životný a ten náš elerácky. Čiže každé stretnutie je skvelé. Neexistuje zlé stretnutie. Žiadne. Každý vás niečo naučí, posúva vás vpred, určuje vám nejaké argumenty nové a tak ďalej. Takže učíme sa z toho. Takže zanechávajte stále stopu. Čím viac tej stopy bude, tým to bude pre vás lepšie. Berte tie negatívne situácie, ktoré vy beriete ako negatívne, za odrazové mostíky. Nie ako to, že sa zatvorím do ulice a budem plakať. K čomu vám to pomôže? K ničomu. A ešte jedna vec. Nikdy neprestávajte písať svoj vlastný príbeh. A čo je veľmi najdôležitejšia vec z týchto všetkých, je to, že to najdôležitejšie sa skrýva vo vašom vnútri. A to je to, či ste dobrý človek, pokorný, ako sa správate k ľuďom. Čo vyžadujete, o tom už hovorím, to asi dnes vôbec celý môj pád. Takže, keď idete na to stretnutie, chcete to najlepšie zo seba. Počúvajte toho človeka. Buďte pokorní, neskačte mu do reči.
Nevymýšľajte si, neklamte, nezavádzajte. Nehovorte, že ste niekto prezidentom LR, keď ešte nie ste. Na čo? Zbytočne. Je lepšie povedať, že áno, ako keď ja som chodila. A vy už máte to LR auto? Nemám, ale o chvíľu to príde. Ale mám pre vás krásnu príležitosť, ako vy ako žena si viete život zmeniť tak, ako si ho zmením ja. A môžeme to urobiť spolu. A ja keď som oslovila jednu z mojich manažeriek, ktorá tu je, tak keď sa registrovala, tak už bola 3-krát predtým zaregistrovaná. Ja už som jej 4. LR máma. Takže stále sa nevzdáva, treba to skúšať. A ja keď sa aj pýtam mojich ľudí, alebo sami mi to povedia, tak oni, áno, LR poznajú ako firmu, pretože ja som im to predstavila. Ale oni sú so mnou, nie že aloe vera má bielú fľašu s takým vrchnákom, ale pretože som to ja. Takže aj vy ste najlepšími lídrami pre svojich ľudí, takže robte pre nich to najlepšie. A keď oni budú cítiť, že proste to z vás ide z toho vnútra a že im chcete pomôcť, či už v rámci zdravia alebo v rámci toho biznisu, tak pôjdete krok po kroku spolu a budete úspešní. A poviem vám jednu vec, bavili sme sa včera, niečo o úspechu, ak to vo firme bude a tak ďalej, a ja som povedala, ja by som chcela byť tá najhlúpejšia z tej mojej štruktúry, že všetci tí moji lídri budú vyššie ako ja. Čiže dokážem toho viac. Pretože je to vlastne o tom, že nebudujem iba seba, ale budujem vlastne tú moju sieť, tých mojich LR partnerov a mojich manažérov. A o tom to v podstate je. Takže choďte príkladom, inšpirujte vlastným úspechom, netlačte ľudí do niečoho. Keď vy ste ešte len 3, tak aj on musí proste vidieť, že registrujete, že oslovujete, že proste ste v tom teréne. Nemôžete ležať doma na gauči a meditovať, že budem prezident LR. Hej, proste treba dvihnúť zadok a ísť do terénu. Už to je jedno, či pôjdete online, či pôjdete na kávu s niekým. To je úplne jedno. Základ je proste inšpirácia. Nie je dôležité, kde ste teraz, pretože iba trpezlivosť z vás urobí majstra. A keď sa 50 krát potknete, tak sa potknete ešte aj 60 krát. A potom vám vesmír pošle to, čo jednoducho chcete. Takže vízie, sny, plány, ciele a hlavne verte sami v seba. To je najdôležitejšie, čo môžete urobiť. A samozrejme, registrujte, oslovujte, telefonujte, tak ako to bolo teraz povedané. Takže, čo sa týka vlastne mňa, ja som si v podstate vybudovala tú moju firmu fakt od srdca. A jednoducho, toto som ja, áno, možno je to také, že niekoho to aj zaserie, hej, možno, ale nebojte sa nič. Ak aj vy máte tú víziu, že chcete podnikať z pláže, že chcete proste, ja neviem, byť niekde možno v severských krajinách, tak určite som vám dobrým príkladom. Ak sú to matky samoživiteľky alebo ženy, ktoré majú zlé vzťahy alebo sa rozviedli, vôbec sa tým netrápte. Vy ste vy, on je on. Ale pozerajte stále na seba, lebo vy máte na to, aby ste to jednoducho zmenili. Iba vy, nikto iný. A keď vám iní povedia, že proste sa to nedá a vie, že to nedokážeš a tak ďalej, on hovorí iba o sebe, pretože on to nedokázal. A ktorý z tých vašich ľudí, my to tak potom kategorizujeme, že je to môj kamarát, je to moja mama, dokonca brat. Keby som sa riadila podľa toho, čo mi povie brat, tak zberám po námestním vlastne takisto, že bielnici. Takže ono to ide o to, že ako sa ľúbite vy, ako máte sebalásku, sebadôveru a tak ďalej a čo chcete v živote dokázať. Takže nikdy sa proste nedajte nikým obalamutiť, že vy to nedokážete. A je jedno, koľko to bude trvať. Neviem, či niektorý slovenský dôchodca má 6 000 eurový dôchodok. Mne to trvalo 10 rokov a tento mesačný bonus bol vyšší ako tých 6 000, takže úplne super, dobre som vizualizovala. Takže podarí sa to samozrejme aj vám. Je jedno, ako dlho to bude trvať. Každý z vás je proste víťazom. Želám vám veľa úspechov a aby ste to dotiahli aspoň do 4-20 jednotiek. Ďakujem veľmi pekne. Samotná fantastická Barbara Aredášová.
Ja som vám chcel povedať, to je proste neuveriteľné, ak sa na tým zamyslíte, že je to človek, ktorý ešte na koľko ostatne, že je to človek, ktorý vlastne vďaka LR biznisu, zoberte si mohol splniť z malej gelnice ísť ten sen a žiť do inej krajiny, vzdialenej, že nemôžete tam dôjsť v aute. No? A žiť tam a z pláže, keď nám to posiela do našej skupiny, čo máme my, fotku, jak ona je pekne na mori a jak si ide a my tu mrzneme -6, tak to vždycky poteší. Ale dokázala to. Je to neuveriteľné a o tom je tá message LR. A ja som si vás ešte na schvál trošku nechal, pretože my sme vlastne nemali ani príležitosť byť spolu tým, že žijete vlastne v Egypte a dosiahli si tento moment, tak ja by som to chcel urobiť tu takto pred všetkými. U mňa je zvykom a je to taká message, ktorú mi odozdal kedysi pán Buxa, že vždycky hovoril, OK, ale potýkajte si s tými ľuďmi, až keď opravdu im dáte nejaké uznanie. No a ja som to zaviedol naprieč mojej štruktúre, je to známe, že keď niekomu proste s ním spolupracujem, tak sa dohodneme na nejaké také pravidle, že si s tými ľuďmi potýkavam v okamžiku, až keď dosiahnu organizačného manažera. No a s Vaškou som nemal tú česť, keďže žije vonku, tak dovolte mi, ak vám to nebude prekážať, síce ja ako chlap, ale tentokrát vám navrhujem týkanie, aby sme boli spolu, takže ja som Michal. Ďakujem za